A potom ako diváci. Ďam. Ďam. Krásny podvečer vám všetkým prajem.
Deti, tešite sa z vyrezávaniatech víc. A viete, prečo je tento zvyk taký známy? Nie! A poznáte svetlonosa? Svetlonos, on bol akousi bludičkou, bol takou démonickou bytosťou, ktorá vábila ľudí na zlé chodničky. Ale to doslova. Vábila ľudí do močarísk, do temných lesov. Tieto svetla si predstavíme, avšak ešte predtým by som vám chcela predstaviť porotu, ktorá bude hodnotiť tieto teplice. Predstaviť vedúceho oddelenia kultúry, mládeže a športu, pána inžiniera Jozefa Piecku. Dobrý večer. Ďalej tu bude pani učiteľka základnej umeleckej školy, pani akademická maliarka Zuzana Komendová. A predseda mládežnického parlamentu Radim Vojtko. Avšak dnes na našej súťaži dostanete aj cenu hostia. Hosťom je pani magisterka Michaela Klimentová, ktorá je učiteľkou základnej školy na ulici Fráňa Krála. Chcela by som poprosiť nejaké detičky, ktoré by sa zúčastnili súťaže. No, kľudne vybehnite na pódium, ale poprosím aj dospelých. Chceli by sme im pomôcť, nie? Aby mohli strašiť. Vedľa je koš, kde je mnoho rôznych vecí. Takže tie môžete používať, sú tu aj motúze, môžete si aj nastrihať, ja vám tiež pomôžem, keď bude treba. A prvá skupina, rozdelím, koľko vás je? No, fúha, nejak to veľa, počúvajte. Budem držať takto, ďalšie vám pozrieť. A tu je oblečenie, tu je rôzne oblečenie, ktoré môžete. Ale ešte dáme mu tričko, dobre? Počkaj, ešte mu dáme tričko, drž ho na chvíľku, teraz vidím. No, ešte mu dáme tričko. Hej, doneste nám. Neste, noste handry. Ja to držím strašne. Budeme z... Niečo. Toto? Čo je? Stojíš na strane. Idem pozrieť vola, čo ešte. Super. Už je to ťažké, čo? Hej, ťažké. Čo? Ešte dáme? A pozrieť, tu nohy nie. Dobre, musíme skončiť, komu je osobou, máme hotový strašiak. A teraz, komu sa páči strašiak číslo 1, nech zatlieska. Strašiak číslo 2. Tak jednoznačne, strašiak číslo 2 vyhráva. Divadlo oproti vám predstaví obrovský kufor, v ktorom okrem zubnej kevky, okrem pasty môžete nájsť všelijaké rôzne príše. A zvyšok už nechám na nich, nech vám To sú akože strašidelné teplice? Áno! Vy tam máte strašidelné teplice? A neboj sa, oni sú fakt super! Poď sa pozrieť! Wow! Super sú! Monika! Počuj, decka! Sa už tešia! Poď! Poď! Nepozeraj sa za seba! Ježiš, opa! Prekonaj svoj strach. Pozri. Čítanie nám pomôže, dobre? Dobre! Ahojte všetci. Ahojte už naozaj, ahojte. Dobre, ahojte všetci. Vy čítate? Áno! Áno, fakt? Aj malý, aj veľký? Áno! Ale nie, ja sem, že ste niečo čítali. Čo ste čítali? Čo?
No dubkáči, tam dubkáči, to je super, no. A ešte dubkáči, som zvedavá, čo tu čítali. Kamarátky. A ešte sme čítali. Koľký učíte, áno. Som veľmi geniálny, no vidíš. Pani nám nás ochráni, keby niečo. Čau, kako, že sa voláš? Čau. Tešina? 3, 4, 5, 6 sekúnd. 6 sekúnd? Ty si 6 sekúnd vysoký. Ty chodíš už do školy? Ešte nie? Tak už by si mal chodiť podľa mňa. Keď už si 6 sekúnd vysoký. 6 sekúnd, ďakujeme, či nech sa páči. Aj ty by si chcela zistiť, koľko sekúnd? Stopky. Nie. Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a pol. 6 a pol. 6 a pol sekundy. To máš aj tie krídla, sa tak nadnáš? Ja. Obor, obor, obor. 2, 3, 4 sekundy. Nie, ja mám týždeň ako predvýplatu, taký som druhý. Aha, ako predvýplatu. Asi sú pokazené. Som zvedavá, ako to bude vyzerať tu. Ty si vyšší ako 6 a pol? A to treba hneď napísať 11, čo to bolo. A emócie sa dajú ako inak povedať? Lebo ja si nie som istá, či viem, čo sú emócie. Viete, čo sú emócie? Cíti? Cíti, alebo sú pocíti. Je nálady. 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 Ja vyberiem 5. Odjaď ty, ty si ešte nebol. Tak. A z druhej strany kto? Ty si ešte nebol. Jeden. No, potrebuješ asi pomôcť, však je ťažký? Nie, nie je ťažký, ale vieš, ako sa správa, keď... Dobre, no. Nie, no. No, práve preto nepotrebujem tvoju pomoc. Výstupníci sú naozaj veľká konkurencia medzi sebou. Ideme na to? Áno. Jednoducho I. To je pán kolega N. Už ho vám bola. Čo? Ruku. Dobre. Pán kolega? Pani kolegyňa. Pán kolega, dobrý deň! Nevyšlo. Dobre. Ja, pán kolega. Takže vás pozývam. Ja som čerstvo pohratoval. Takže vás pozývam k sebe do bytu. Čo je toto zase? Takže musím poriadne zamknúť svoj byt. Mám sa tých vec. Napríklad lampy z IKEA. A niečo. A toto je zase... Celé dopoludňajšie upratovanie je v čudu. Vy dvaja. Poďte, aktívna petica. No, nech sa páči, viete čo, ja som to robil fakt celé dopoludne a už sa myslím, nechce vám brať, tak môžete to uložiť akokoľvek, lebo to sa aj tak stále premiestňuje každým chvíľom, keďže sa to stále rozhazuje, no. A výborné, aj posteľ, vyvýšená posteľ až tam hore, tam bude kine, ďakujem, nemusíte to zatvárať, že som vás pozval do bytu, ďakujem krásne, vám budú naozaj výborní výstupníci alebo dizajneri, výborní. Ahoj, ďakujem, a ty si pomáhaj, poď, poď to. Tak, toto, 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 toto
Ako sa zdravíme? Dobrý deň napríklad. Alebo ahoj. No dobrý deň, ahoj. Dobrý deň, ahoj. Čau. No jedno alebo druhé. Dobrý deň, ahoj. Ale dobrý deň, alebo ahoj. Dobrý deň, alebo ahoj. Tak. Ono sa volá? Tak. Čo tu budeš? Ja. Stop na prekážky, pozor, schody. Schody pre vlak. Schody pre vlak. Toto to znamená. Toto musíme dať veľmi opatrne. Ja mám nápad, vyriešila by som to hadom. Yeah. Môžeme prestúpiť na hada? Výborne, tak prosím vás po jednom na hada. Výborne, nás vedie hadica. No, had sa stiažoval, že ho bolí chvost. Pozerajte, aké divné prišerky sú. A my chceme vidieť. Výborne. Oproti za predstavenie a teraz prejdeme k vyhodnoteniu súťaže. Už sme blízko šťastného konca v takej komornej atmosfére. Tí, čo ste to vydržali, tak je veľmi dobre. Niektorí mi už kývajú rukou, zase dobre. Takže, až dovolíte, tak my sme si to nejak zosumarizovali. V tomto 11. ročníku sa do súťaže o najkrajšiu tekvicu zapojilo spolu 27 tekvičiarských výrobkov, či 21, pardon, očko si neviem zapamätať. No a porota mala síce ťažkú prácu, ale oproti minulému roku trošku ľahšiu, pretože bolo tých exponátov menej. Aby sme teda išli k samotnému vyhodnoteniu súťaže. Ako prvá súťaž bola tekvica vyrezávaná. Tu prvé miesto získalo registračné číslo 12, názov Mimoň. A je to Sofia Maslenová. Druhé miesto patrí registračné číslo 11, Lev, názov Barborka Eliška Cabaneková. Myslíš, že to chce zobrať? Gratulujem. A tretie miesto v kategórii teknica vyrezávaná. Registračné číslo 10 pod názvom Koko. Kristýna Rukovická. Ako dekorácia. Prvé miesto, registračné číslo 13, Filip Vyletel, názov Sova. Prvé sme boli vlastne jediný výborný prvý chlapec, pokiaľ len takto. O to viacej si zaslúžim. Druhé miesto, registračné číslo 4, názov Olaf, Slavka Zelinová. Štvrté miesto, registračné číslo 14, Strašiteľný les, Simona Duchajová. Simona Duchajová, pasuje. Za najväčšiu tekvicu, a to je pod registračným číslom 15, a to bola Lívia Duchajová, Zubáč. Náš
dnešný host, vlastne hostka, magisterka Miška Klimentová vybrala za cenu hostia registračné číslo 5, Lev Slávka Zelinová. Mohol zobrať lístok na ocenenie na cenu diváka. Bolo vydaných 36 hlasovacích lístkov, vrátilo sa 34. S počtom 8 hlasov cenu diváka získala registračné číslo 11, tiež Lev Barborka Eliška Cabaneková. Pri odchode zo sály, nech sa páči, ešte je tam taký zvláštny sladký nápoj, aby ste sa lepšie boskávali a mali lepší, príjemnejší večer. Ešte raz ďakujem všetkým za účasť a dovidenia na niektorej ďalšej akcii, ktoré bude oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu v Darnovici usporiadať. Dovidenia.